Už vidíme, ako tá hlava trošku rudne a tu prichádza Tepal do Denisa Farkaša. Naskočený, aj pozor, tam je triangel. Triangli, dobre má tú ruku, ten telefónik tam, že si robí nejaké priestor na dýchanie, ale naozaj ten triangel je veľmi tesný. Už vidíme, ako tá hlava trošku rudne a tu prichádza Tepal do Denisa Farkaša.